Zdravím všetkých. V roku 2022 pri voľbách primátora v našom meste bola historická najnižšia účasť voličov, a to žalostných 32%. To znamená, že súčasný primátor má najslabší mandát z všetkých doterajších primátorov. Často počujem od známych Norvéžčanov, že nemali dôvody zvoliť. Kvôli korupčnej kauze a razii na mestskom úrade ľudia prestali veriť v našich predstaviteľov. Namiesto klientelizmu, konfliktu záujmu a rodinkárstva treba prísne transparentné procesy, dokonca aj nad rámec toho, čo vyžaduje zákon, aby občania mohli znova dôverovať svojmu mestu. Mesto nevie ušetriť na sebe, nevie efektívne konsolidovať. Tarchu radšej prenecháva na občanov skrz zvýšené dane a poplatky. Stačilo. Úrad musí poskytovať služby pre občanov hodné 21. storočia skrz digitalizáciu a automatizáciu. Naše mesto je krásne, to povie každý, ktorý sem príde. Bohužiaľ, v posledných rokoch sa zanedbáva čistota v meste a kvalita údržby je žalostná. Treba to zastaviť, treba to zmeniť. MEPOS by mal pracovať poriadne a prioritne len pre mesto. Koncepčné riešenie v oblasti ekológie, zelených a verejných priestorov môže urobiť naše mesto krajším a zdravším pre život. Ak je vôľa, legislatívne sa dá vyriešiť aj vizuálny smog a reklamy, pamiatkové zóny, aby vzhľad mesta bol dostojný nielen pre nás, ale aj pre návštevníkov. Moderné európske mesto si zaslúži aj dostojnú, aj slušnú reprezentáciu u partnerov, bez škandálov aj incidentov. Túžba, že príde nový veľký investor, aj keď už budeme mať ten slávny diaľničný privádzač, sa ťažko naplní. Netreba sa však vzdať toho dňa. Postup mesta musí byť viac proaktívny. Ekonomika sa mení nielen na svetovej úrovni, ale aj na miestnej. Podpora pre malé a stredné podnikanie zo strany mesta musí byť viac iniciatívna. Hlavne v oblastiach cestovného ruchu, kde je u nás obrovský nevyužitý potenciál. Mikroekonomika vie nahradiť aj veľký biznis a vie tvoriť pracovné miesta s vyššiu pridanú hodnotu. Nové inkubátory pre mladých a začínajúcich a snaha vybudovať inovačné centra, kde existuje aj podpora zo strany štátu, sú kroky, ktoré musíme spraviť. Bývanie? Mesto má rozsiahle pozemky, ktoré sú v správe mestských lesov. Máme vytipované nádherné lokality, kde by mohli vzniknúť individuálne bytové výstavby v partnerstve súkromného sektora s podmienkou férové a dostupné ceny. Nás trápia neopravené cesty a chodníky. Namiesto nutných investícií do infraštruktúry pre všetkých míňame milióny na športoviská pre zaujímavé skupiny. Nás trápi parkovanie najmä na sídliskách. Sú rôzne riešenia cez regulácia a rezidentné preukazy, no vedenie mesta napriek našim výzvam zlyhalo v riešení tohto problému. Chcú to radšej zametať pod koberec, lebo sa boja nepopularity. Pritom strátime nemalé príjmy, ktoré by mesto mohlo využiť na riešenie rôznych problémov. Chýba nám denný stacionár pre starostlivosť o seniorov, aby ich rodiny tiež boli odbremenené počas dňa. A chýba spravodlivá politika v sociálnom nájomnom bývaní pre tých, ktorí to skutočne potrebujú. Nás trápi, že chýba vízia, aké mesto chceme mať. Spišská môže oveľa viac ťažiť zo svojej povesti ako centrum kultúry. Stačí to iba nastaviť ako prioritu a investovať do toho. Blízkosť takého svetového unikátu, ako je Slovenský raj, by mal robiť z nášho mesta významné centrum cestovného ruchu. Veľmi málo využívame tento potenciál. Treba modernejšie prístupy k propagácii a marketingu mesta. Banická minulosť nášho mesta a regiónu a jeho budúca úloha v cestovnom ruchu je tiež oblasť, ktorá si zaslúži väčšiu podporu. A predovšetkým, aby sme mali pocit bezpečia. Je toho viac, je toho veľa. Postupne predstavím moju víziu o konkrétne opatrenia, ktoré môžu reštartovať naše mesto. Po dlhom ročnom pôsobení ako poslanec nášho mesta dozrel čas, aby som uchádzal o vašu podporu aj viesť toto mesto. Z pozície poslanca ťažko presadiť kroky, ktoré by posúvali naše mesto dopredu. Ak nemáte oporu vo vedení mesta, dokonca aj vtedy, keď máte väčšinu v zastupiteľstve, som presvedčený, že sa dá robiť veci inak, že sa to dá robiť lepšie.